Vítajte pri ďalšej časti nášho realitného seriálu. Pokiaľ ste už podpísali napríklad rezervačnú dohodu a idete si vyvolať napríklad hypotéku do banky, prípadne máte hotovosť, je ten správny čas dohodnúť sa s predávajúcimi na vypracovanie návrhu kúpno-predajnej zmluvy. Možností, ako si dať pripraviť kúpno-predajnú zmluvu je viacerých. My budeme hovoriť len o tej jednej jedinej, ktorú odporúčame každému jednému klientovi. A to dať ju vypracovať skúsenému advokátovi alebo autorizovanému advokátovi. Kúpno-predajná zmluva by mala predovšetkým obsahovať, kto od koho čo kupuje, za akú cenu, aké sú podmienky vyplatenia a prípadne špecifické podmienky, za akých je možné napríklad od kúpiť či predaja takéto nehnuteľnosti jednoducho odstúpiť. Pokiaľ financujete kúpu nehnuteľnosti čiastočne cez hypotéku, je veľmi dôležité uviesť v platobných podmienkach správne poradie, kedy bude vyplatená hypotéka. Keď už zmluvu máte, napríklad platíte hotovosťou alebo máte už schválenú hypotéku, je ten správny čas dohodnúť sa na podpise takéto kúpno-predajnej zmluvy. Tu sú dve možnosti. Jedna z možností je navštíviť buď notára alebo matriku, kde sa overuje podpis len predávajúci. Druhý spôsob podpisu je podpis u autorizovaného advokáta, kde sa overuje podpis tak ako predávajúci, tak aj kupujúci. A takisto takýto advokát podáva priamo elektronicky takýto náklad kúpnej zmluvy na katastre elektronicky a zápis netrvá 30 dní, ale 20 dní. Pokiaľ máte viac otázok, nedajte a kontaktujte nás, alebo vás naďalej pozývam sledovať seriál Ako kúpiť.